Vitajte na domene ziskaj.me. Táto domena využíva protokol HTTPS, to znamená zabezpečený obsah a prehľadačoch Google Chrome sa nám to zobrazuje vľavo príkazom riadku týmto spôsobom. Od spôsobu, keď je všetko v poriadku, až po spôsob, keď sa tam strechávame s chybou, nebezpečným obsahom, neplatným certifikátom a podobne. Prečo som si dovolil vás na toto upozorniť? Pozrite sa sami. Vytvárame doménu Ziskajme na webových stránkach od spoločnosti Google. Veľmi dobrý produkt a vidíte to už tu na protokol, všetko máme v poriadku. Dám si možnosť ako na, idem ho vytvoriť, idem tam dať nový obsah. Nedám tam nič iné, iba reklamy, ktoré samozrejme sú zase od spoločnosti Google. Dám tam obdĺžnik, uložiť, tento dám na stred. Nič iné tam nedávam. Teraz dovolte, aby ste sa mohli pozrieť a sami presvedčiť o tom, čo bude nasledovať. Vidíte, všetko je v poriadku. Zmáčknem ikona. Už není v poriadku. Už mi odporúčajú, aby som stránky nenačítal. Dám napriek tomu načítať. A nič iné, iba produkt od Google a jedna jediná zobrazená reklama. Nie my, ale niekde inde je bohužiaľ chyba. Taká trošku úsmevná.